Milí šachoví priatelia, vítame vás pri sledovaní ďalšej časti našej šachovej smotánky vo svete známej aj pod názvom Chesscreen. A je to tu. Boj o šachový trón sa opäť rozhorel a za šachovú dosku zasadli dvaja šachoví géniovia. Aj keď ide nepochybne o prestížnu záležitosť, ako si sa nemôžno zbaviť dojmu, že lesk a sláva niekdajších bojov o šachovú korunu je nenávratne preč. Dubajský luxus, navoňané tlačovky Maurisa Ashleyho, či novinárske otázky typu How many hours do you sleep before the game? Sú síce fajn, ale čo si tomu chýba? Majstrovské partie medzi Magnusom a Nepom komentujú na nete snáď všetci, okrem ZE Žličartovce či Bratislavskej šachovej akadémie. Čože? Aj BŠA? No tu už nikto nič negarantuje. Každopádne držíme chalanom palce a ako vraví staré mongolské príslovie, nech vyhrá ten lepší. No! God, please, no! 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 Ale aby sme len nezávideli Dubajčanom, je potrebné povedať na rovinu, že aj my na Slovensku vieme zadotovať luxusný turnaj. Napríklad také hybridné majstrovstvá Európy mládeže. Človek by si pomyslel, že na turnaji hranom cez internet bude asi najdôležitejšia vec zabezpečiť internetové pripojenie. No, toto síce našim organizátorom trošičku nevyšlo, ale aspoň sa toto podujatie hralo v lukratívnych priestoroch. Suma sumárum, toto podujatie dopadlo tak, ako to už na Slovensku býva. Hybridne. Na poli reprezentačnom sme sa zúčastnili nedávno aj nehybridných majstrovstiev Európy družstiev. Tam sme to našťastie neorganizovali my a tak si naši mohli pokojne zahrať, chalani doplávali k 30. miestu a baby k celkovému 15. miestu. Ako sa hovorí, nibble stable. Dieru do sveta sme neurobili, ale to povestné srdiečko sme tam nechali. Za zmienku však stojí fantastický výkon iránskeho chalana vo francúzskych farbách na prvej šachovnici, hrajúceho Alirezu Firouzu, ktorý mal pôvodne naplánovanú cestu do Dubaja. A možno sme sa pozerali na budúceho majstra sveta. Toľko od nás, milí šachoví priatelia, zostávajte v zdraví, lajkujte nás, sledujte nás, komentujte nás, nekomentujte nás a vidíme sa opäť na budúce. Mňauky, čauky!